Školská rada mestečka Anchorage na Aliaške vyradila z osnov literatúry svetoznáme tituly, ako sú Veľký Gatsby alebo Hlava 22. Podľa predstaviteľov mesta je ich obsah pre žiakov škodlivý a svoj verdikt zdôvodnili nasledovne. Veľký Gatsby je nevhodný kvôli sexuálnemu obsahu. Neviditeľný kvôli hrubému jazyku a protivojnový román Hlava 22 kvôli násiliu. Hneď ako sa o rozhodnutí rady dozvedeli šokovaní rodičia a občania mesta, vykúpili tieto knihy v miestnom knihkupectve, aby si ich znova mohli prečítať. No tak ak Hlava 22 je zakázaná kvôli násiliu, tak čo potom vojna a mier? No ale a Veľký Gatsby, veď to je jeden nádherný, láskyplný príbeh, tragicky končiaci, čo tam, že sexualita. No ale to, čo chcú cenzurovať, to vidia inak. Jedine, ja si myslím, že tá školská rada možno ani tie knihy nečítala. Možno ich len tak narýchlo prelistovala, alebo teraz je móda naučiť sa čítaniu, rýchlemu čítaniu. Hej? Že ľudia absolvujú. A možno, že takýmto spôsobom čítali tie úžasné knihy. A pri tej príležitosti mi pripomína jeden veľmi pekný citát Woodyho Allena, ktorý povedal, že absolvoval som kurz rýchločítania. Vojnu a mier som dal za 20 minút. Je to o Rusku. No tak to vraj, toto rýchlo čítanie ovládal Vladimír Iljič Lenin. A ako to dopadlo? No.